Hovorí sa, že všetko je na webe. V dnešnej dobe technických vymožeností a internetu je už samozrejmosťou, že firmy, inštitúcie i samosprávy majú svoje webové stránky. Do tejto skupiny sa pridala aj mestská časť Biely potok. Už takmer každé mesto má svoju webovú stránku. Ružomberok má niekoľko mestských častí, no na mestskej stránke sa nedozviete o všetkých rovnako veľa. Keď som si otvoril Ružomberok mestskú stránku a mestské časti som si otvoril, tak pod Bielým potokom bol len výstavba, kedy sa postavil kostol a viacej nič. Práve to bolo podnetom pre vznik novej stránky mestskej časti Biely potok. V týchto dňoch spustili jej pracovnú verziu, ktorú nájdete na adrese www.bielypotok.eu. Webová stránka má byť novým komunikačným kanálom predovšetkým pre obyvateľov Bieleho potoka. V prvom rade si kladie za cieľ zabezpečiť širšiu informovanosť občanov o aktivitách konaných v tejto časti. Pre Bielopotočanov táto stránka bude dobrá aj v tom, že mestská televízia, ktorá existuje na Bielom potoku, nemáme kábelovú televíziu, takže ju nechytáme. No a toto bude jeden zo spôsobov, aby Bielopotočania, ktorí majú internet, budú viac informovaní a dôležité veci, čo sa v meste dejú, určite budú na našej stránke. Na stránke bude aj história Bieleho potoka od jeho vzniku až po súčasnosť, čo môže byť zaujímavé aj pre turistov. Okrem základných informácií pre obyvateľov má stránka v budúcnosti plniť aj iné úlohy. Mnohí ľudia ani z Ružomberka nevedia, čo sa všetko na Bielom potoku deje. Dokonca ani sami medzi sebou niektoré spolky si organizujú nejaké veci, ale je to len také interné. No a zámerom všetkého je, aby vlastne sme vedeli jeden o druhom a aby sa trošku tie kolektívy informovali viacej a potom následne si myslím, že sa budú aj viacej stretávať. Podstatnou sekciou na stránke bude aj priestor pre farnosť, ktorá sa výraznou mierou podieľa na živote v obci. Stránka má byť zároveň priestorom na kontakt s poslancom prostredníctvom internetu. Vzhľadom k tomu, že stránka je stále vo výstavbe, správcovia uvítajú podnety na jej doplnenie.